Takže dámy a páni, vítam vás u nového videa, dneska si zahráme Klep Klep. Hej, som tu bez webky, pretože hej, kabelu je B jednoducho. No a to je tak všetko, no. Mala by to byť taká hororovka a to je tak všetko, čo o tom viem, no. OK, tak nebudem zdržovať, dajte like, odber a poďme na to, no. Október 1984. Videl som v novinách, že môžem strážiť taký barák. Boli to rýchle prachy jednoducho. Toto prekladanie moje bude strašne komplikované, ale hádam to dám. OK. Jesus Christ, to je to strašne rozpixelované. Find Maxim House, dobre. Ideme nájsť Maximov barák. Asi mu ho budeme strážiť. Hej, nej si náhodou ten vyjebaný Maxim. Ne, ale máš strašne plácatý ksicht. Ty cerálie dávaš do schránky, alebo čo tam robíš, to prdele? Ale asi si s tebou mám porozprávať, čo? Snažím sa nájsť barák, môžete mi pomôcť. Dobre, aký je barák hľadáte? Hľadám Maximov place, neviem, pozemok, neviem. Dobre, aby som ho postrážil. Maxim, to je zaujímavé. Väčšinou sa pýta mňa, aby som mu postrážil jeho barák. Som Marko Botovský, ty pičo Polák. Rád ťa poznávam, Marko, môžeš mi povedať, kde je ten barák? Dúfam, že si užiješ nastavenie toho. Ďakujem za informácie, Marko. No problem, if you need anything, I'm just... OK, keby niečo potrebujem, je tu na... Takže toto má byť... Ty pičo, prečo sa to jedna... Akoby ten security systém volá klap-klat. To určite... To ma bude chcieť zabiť alebo niečo. Ten systém. No áno. Ty pičo, môžem otvoriť koš. Aj tento tu má klap-klap. No. Yes, warning. Klap-klap. Sacrificed. Smart house. Dobre. I'm very smart. Otvorím ďalší koš. Ty pice, otvor to. Let's go. Tu nemá klap, nevadí. Dobre, tu na to vyzerá ako tento barák. Lebo sa tu svieti, ako vidí. No vám. Celé, ja som nevnímal, práve som sa pozeral preč. Kýbel, dobre, asi mám nájsť kľúče vzadu. Ideme hľadať kľúče. Takže celkom dobrý barák, nekada. Minimálne veľký. OK. Toto bolo celkom rýchle. Unlock the front door. Ale, no tak prečo to musí byť takto? Nemohol mi to hodiť vpredu pod kož napríklad. Nech to bude rýchlejšie. Môžem to ísť, dobre. Dobre. To je tma. Jesus Christ. No. OK. What is that? Well, uvítanie. Hovorili, že je to smart house. OK, máme si prečítať nápis na frigitke. Oni odišli a nechali tú pizzu. Takto mrhať jedlom. Nemôžem ju zjesť. Nejde, nevadí. Mixer. Toto cerál. Oni nie sú schopní si po sebe upratať. Ani kož vyniesť. To je ďalšie. Klap, automatization system. Turning your house into smart house. Klap. Ok, 90...
ten smart systém stal $97. Subtotal. Mali si za to radšej ísť do Burger Kingu. OK. Informácie. Hej, ďakujem za to, že mi strážiš môj house. Uisti sa, že si pozrel mailbox, to bude asi schránka. Poleš plants, tieto rastliny. Vyhodí smeti. Press Q to toggle lightnings on off. OK, kvečkom asi budeme zasínať a toto. Once you are finished, hell your side food in kitchen. Takže počkať, takže tá pizza bude pre mňa potom. Yeah. Alright, time to get quit. OK, počkaj. Jesus Christ, tam keď prcajú, tak to musia mať doslova diskotéku. Vážne tu majú takúto malú izbu len kvôli tomu, aby tu opreli pár metiel, toto a ja pochopím, keby, že tam máte si dajú takto poličky a dajú si tam jedlo a majú špajzu z toho, majú odkladací priestor a je to užitočnejšie a ten dizajner tiež musel byť úplný genius, pretože what the fuck. A tu prečo si tu nedajú napríklad skriňu? No dobre, čo mám urobiť? Explore rooms. OK. Počkaj, tu sú roomky. Otvoríme. OK, tu majú hajzel. Oh my god, ja môžem zdvíhať prkenko. Super. Disk. Pračky, OK, nič zajímavé. OK, ty pičo, dobrá garáž, dobrá, veľká. Tu sa im 2 auta vopchajú. Kosačka. Týmto tu asi potom polejeme tie rastliny. Super, super. Počkaj, ešte predtým. Ale no tak. Ja by som tie dvere vykopol. Caution, do not enter. No, nevadí. OK, tu bude tá super roomka. Ja môžem brať veci, ty pič. Dobre, to je skvelé. No to kill Hej, to mi tu dali akože na schvál, alebo čo tým chcú? Že how to kill house sitter. Bro, neser ma. Čo je toto? Škaredá fotka, to nechceme. Dobre, budík. Nefunkčný. Čo tu máme ďalej? Ďalšia úplne retarded fotka. To hodíme. To otváranie dverí je strašne dementné. Ty pičo, kačenka! To je kačenka, normálne. Otočíme si ju pekne. Nazdar. Hodím ťa do hajzlu. Makaj tam. Nemôžem. Nemôžem spláchnuť kačenku, to čo je. A ty? No nič, ide sa si dať kúpel. Ideme ďalej. Čo robí ďalšia Čo robí v umývadle? Nevadí. Ďalej. Takéto mrhanie priestorom. Tu sa dalo dať toľko vecí, Pane Bože. Čo je toto?
Horor 101. Netuším. Dovidenia. Obrazy to nepotrebujete. To vám nahážem sem. Tu je ďalšie. 300 jumpscare ideas. Nice. Tak som zvedavý na tie jumpscary tu na. Ok, to máme... Ok, máme pozrieť už schránku. Tak, ideme pozrieť schránku. Odtovar... To je dvere, dobre. Ideme po mailbox teda. 25 ročný, 170 libier, dobre. Nezájem, takzvané. Takže sme sa dozvedeli iba to, čo bolo tam. Ty čo, aké bude počasie? Plus 20 stupňov. Keď sa pozriem teraz z okna, je konečne sneh, čiže nechceme žiadne oteplovanie. Ale necháme si to. No, dobre, mám zobrať to vatel, ring a poliať tieto. Môžem prejsť. To je dobre, to majú užitočné. Erko, rotage. To vyzerá strašne prekliato, ale prečo nie? Máme jedno. Vyzerá, že je tam nekonečne tej vody. Rastliny, ja vás doslova utopím. Toho sa nemusíte báť. Inak, ľudia, taký drobný fun fact. Ja som mal raz kaktus. No, a on mi zdechol. Ale mám takú konšpiračnú teóriu, že ten kaktus už bol mŕtvý, keď som ho získal. Ale podľa mňa ten kaktus, čo som mal, bol už aj tak dávno mŕtvý, odkedy som ho mal. Minimálne tak vyzeral. Ale nevadí, lebo teraz mám bambus a ten žije, čiže je to v pohode. Môžem ísť. Dávaj. Transform kitchen. Ja am confused, že kto to hovorí. Ty demente. Tu máš odpadky. OK. Prečo z toho... Akože... Počkaj. Prečo z toho vytršajú kosti? Ty pičo. Demente. Scare me. Federal Investigator. Musím sa vás pýtať pár otázok. Demente, ja ti dám cez hubu a... What about? No, aké otázky? Dávaj. OK, zmiznutie v tejto areje. Dobre. Počul som... OK, musíme byť na pozore, toto nezájem. Ja mám ten borcový cez hubu. Nevadí, kde som hodil tie smeti? Tu na. Hodím ich po tebe. No tak, počkaj. Hahaha. No nebudem ma brosrať, no. Mission complete. OK, ideme sa našerať. What the fuck? Prečo začala hrať taká hudba? Čo? Prečo sú tieto dvere otvorené? Tá cedula je preč. Stále je to zamknuté.
Jasné, sa to len zdá. Si unavený, určite. Určite ma tu nechce nič zabiť. Dobre, keď som... Ľudza. Tá príšera, alebo ten vrah, čo ma tu chce kusnúť do prdele, mi zežral pizzu. On mi zežral pizzu. Čo to má byť? Put cereal on the bed. Prečo by som dával cereálie na... Tam. Je, tú telku nechám zapnutú. Ha. Ne. Môžem si zapnúť tú telku. Ok, ukladá. Asi, pravdepodobne. Dúfam, že mi to zase nepadne. Prečo som počul dvere? Haló? Mám tu pri sebe obraz a nebojím sa ho použiť. Ty píčo. Idem mu dať na píču. Ideme ho zbiť. Otváraj. Pedofile, desi. Kde sú kačenky? Oni tu nesú. Čo to má byť? OK, deje sa tu niečo veľmi divné. Kačenky zmizli. Tu je kačen. On ukradol tie kačenky. Je klep. Tam niekto motorovku alebo čo to má. Ale no to... Dobre, mne skôr tu ne... Aha, to ja som neaktivoval toto. Ty čo, raber taký. OK, ranujem. Dvere zamknuté. Vyjeb to okno. Alebo čo s tým? Utekaj. Prečo je tu krv? Typek sa porezal, no. Nevieš chodiť, no. No nič, no, tak... Ideme domov, no. Typek už sa s ním tiež... Ja som sa... Ľudia, ani ne... Ja som sa... Neviem prečo, ale ja som sa teraz pozeral na nahrávanie, čo mám navedol. Čo tu mám. A ako som na tom... A ja som do niečoho vrazil a ja som si myslel, že tam je niečo predo mňou. Mňa tak trhlo. Najvtipnejšie na tom je to, že doslova... Pri tomto tu som sa zlakol najviac z celej tej hry. No nevadí, no... OK, toto asi je všetko. Akože mohol ma to prenasledovať aj ďalej, ale nevadí. Načítam. Nevadí. OK. Aj keď utekal som ďalej. Na policajnú stanicu. Po vyšetrovaní našli Marka lifeless body. Našli jeho mŕtve telo. Maxim bol nájdený v odpadkový. No jasné, to boli tie kosti tam. Ja som vedel, že je to sas. Ok, jednoducho všetci zdechli. Celkom nice. No ok, dámy a páni, tak dúfam, že ste si toto video užili. Dajte like, odber. Môžete toto video zazdieľať na Instagrame a ja si vás potom udelím na storku. Môj Instagram je samozrejme dole v popisku. No a vidíme sa u ďalšieho videa a hlavne dávajte odbery. Čaute.